YouTube, na ktorom sme vyrastali, už dávno neexistuje. Platforma sa stále mení a rovnako sa s ňou menili aj tvorcovia, ktorí definovali naše detstvo. Keď sa na nich pozrieme dnes, vidíme úplne iné príbehy. Niektorí skončili, iní sa iba kvôli sebe alebo kvôli iným museli zmeniť a ďalší už nesedia do modernej generácie dnešných detí. Zdravím! Hovorím si Neon Sophie. Poďme dnes spolu potáčať zo pár stránok vzať do kapitol nášho, no v tomto prípade skôr do môjho detstva na YouTube. Kapitola 1. Až na mesiac zo Studio Moon TV. Samuel William Miščík, známy najmä ako Moon či Mesiac, je hlavne teraz jeden z najznámejších youtuberov na československej komunite, čo dosiahli hranicu 1 milióna odoberateľov, kúpili si auto Lamborghini, točia animácie a pritom pravidelne dosahujú na videách 100 000 až 1 milión zliadnutí. No potom, prečo to už nie je on? Mám pre teba celkom dosť jednoduchú až jasnú odpoveď. Táto dosť pomerne nová až populárna éra Moona je dosť otravná. Pre vás točím content more, s peňaženky mi lezú proste 200 eur. Teraz Lamborghini, reakciami či clickbaitami, bez ktorých vám vlastne na video už skoro nikto neklikne. Jedálničku dnešných detí skoro stále. Hlavne teda pre mňa, preto už tieto celkom dosť nudné, ak je toto správne slovo, ale kedy mi chýba tá doba tajomná, keď sme nevedeli, kto to vlastne v realite je a ako vyzerá. Napríklad prvé animácie ešte z dob, keď nevlastnil grafický tablet, sú nostalgické a vždy si spomeniem na ten deň, kedy toto video vyšlo. Minecraft filmy ako Naháňacia hodina, Rýchlosť galaxie či Atak na Greenfield sú tiež nezabudnutelnými peckami, bez ktorých by to nebol Moon. Vytvorené ešte za čas Studio Moon TV Crew alebo populárne PvHU na začiatkoch. Znie to až neuveriteľne, ako sme sa my a samotný Moon za tú dobu posunuli. Stále je dôležité povedať, že Moona pozerám doteraz a niektoré jeho videá ma bavia. Pravým menom Jan Macák, známejší ako Men, je tu s nami presne už od roku 2009. A taktiež prekonal hranicu 1 milióna odoberateľov. Na svoj kanál točí furt, kde sa potom podielo to kúzlo. Men zmenil svoj content. Od obyčajných let's playov, čarovný Minecraft s gamerom či Futurecraft zase s gamerom a nesmiem zabudnúť na pastičky na blbečky. Plne funkčný past na blbačke. Zmizli. Men sa presunul na IRL content a tak prišiel jeho koniec hrami. Možno to je práve ten dôvod, prečo ho už nepozerám. Ja celkovo nerada pozerám content z IRL live, kým to nie je niečo, čo si náhodne pustím do pozadia, či si to pustím, lebo to má dobrý názov. Môžeme ísť ďalej. Gogo. Inak aj Gogoman TV, pravým menom Daniel Sebastian Strauss, je a zároveň býval jeden z najznámejších československých kanálov a tiež prvý Slovák, čo dosiahol hranice 1 milióna odoberateľov. Gameplaye, skeče, Google Myself, četovanie s Ludvíkom či Karel Botom, ochutnávky plus jeho legendárny song, odpálili bomby. Fanúšikovia to milovali, smieli sa na tom a užívali si celkovo Goga. Následne prišlo ticho. Gogo nevydával žiadne videá, žiadna aktivita. Bolo to jednoduché ako facka, no nikto to nezastihol včas. Goga YouTube na nejaké tie roky jednoducho prestal baviť. Presunul sa na filmové a scenaristické a určite aj viac profesionálne projekty, čo sa mu mýrili predtým ešte v hlave. YouTube ho potom pravdepodobne zase udaril do hlavy. Vydal zo pár videí, lenže tomu chýbalo to kúzlo nostalgie. A tak sa rozhodol, že kanál Gogoman TV skončí. Vydal video, kde oficiálne končí s jeho kanálom a presúva sa na iný. Je to skôr podanie ruky, díky. Krátky rozhovor. A to je reálne oveľa viac. A lepší. Not gonna lie, ale už to nikdy nebude rovnaké dano. Kapitola 4. Rango Rizzy Plays TV. Tomáš Vargas. Teraz si nie 100% nestačí je to jeho meno, lebo na mena nemám moc dobrý pamäť. Pod pseudonymom Rizzy Plays TV, skrátený na Rider, je tiež jeden z mála československých youtuberov, čo dosiahli počet odoberateľov nad 1 milión. No a ja si pamätám ešte za dôb, keď mohol mať niečo cez 90 až 100 000 odoberateľov v rokoch 2016, 17 až 18 či dokonca 19. Kedy tvoril ešte jeho nostalgické videá z hry Minecraft. Vtedy ešte nebol Roblox tak populárny, no Ryder to risknul. A to úspešne. Tá lebo mu prinášala 100 000 zhliadnutia, ktoré na videách z Minecraftu mal málo kedy. Preto s Minecraftom sekol a presunul ho na druhý kanál, na ktorom videá už nevydáva aktívne. Za ten čas Ryderov efekt zmizol, inak povedané vyprchal. Ďaleko ku inému youtuberovi pravdepodobne. Ale nastane možno šok, lenže teraz to jednoducho poviem. Ryder neaktívne raz za čas si pozriem. A možno aj preto viem, kam sa to kúslo vyparilo. Aj tak ma jeho tvorba stále baví. Ideme asi ďalej.
Fenomén hračiek LPS silno zasiahol dokonca aj československú komunitu, kde mená ako LPS Nala vzbudia veľa spomienok. A ja som jedna z nich. Je ikonický hlas, štýl prejavu, energia, schopnosť flexibility je niečo, čo dnes nemá veľa ľudí. Série ako Jackovi Memes, Kráľovská tajomství, Návrat kráľa a mnoho ďalších dosahovali tisíce až viac prostredí. A týmto sa hračky LPS stali takým medzibodom medzi komunitami. A veľa ďalších fanúšikov to inšpirovalo, aby tieto hračky začali zbierať, včetne mňa. Po čase Nala prestala videa vydávať tak aktívně až skoro vůbec. Dotazy typu Nalo, proč ještě sbíráš LPS, když nenatáčíš? A já se teď všem strašně omlouvám, ale mně tahle otázka přijde strašně stupidní. Protože jako to všichni, kdo sbírají LPS, tak natáčej. A posledné video vydal v roku 2022 z LPS.com. Ak sa to dá tak nazvať. Nastáva teda otázka, kam zmizla? V skutočnosti nikam ďaleko nezmysla. V jej komunitných príspevkoch môžeme nájsť dôkaz o tom, že LPS zbiera stále a aktívne sa venuje foteniu fotiek s LPS figurkami na Instagrame. Predposledná kapitola je teraz pred nami. Poviem to úprimne a na rovinu. Na tento kanál mám naozaj len zo pár spomienok. No, prišla mi škoda ho tu nespomenúť, lebo jednu mega dobu ma jej videá a príbehy bavili. Čo ľudská vymyslela je niečo, čo dneska už iba málo ľudí dokáže vymyslieť. Vtedy som si povedala pri LPS kolekcii Dog, že aj ja chcem mať raz všetky a urobiť s nimi zaujímavé príbehy. Storička ako príbehy Lišky Ingy, Best Friends, youtuberka Alice či séria Forever mi vždy brali oči. No zase smysl. Kto vie kam? Najpravdepodobnejšie by bolo asi to, že dospela a začala riešiť témy, čo už sa LPS netýkajú. Ahojte, tu je Neon Sophie, čiže tá, čo nahráva toto video. A ja by som vás chcela pozdraviť a povedať vám niečo ohľadne tohoto videa. Poprvé, toto video absolútne nestíham, pretože mi strih tohoto videa zabera naozaj niekoľko hodín a už mám pocit, že to striham niečo cez 10 hodín, aj keď to nestriham proste súvisle za sebou, lebo proste moje oči by to nevydržali. Ale naozaj mám taký pocit, že to do zajtračka nestihnem. Dúfam, že áno. Po druhé, ako som spomínala na začiatku, toto video nemá za úlohu nikoho urážať z menovaných youtuberov. Nerada sa navážam do väčšej audiencie, než som ja a týmto nechcem si vytvoriť žiaden zlý pohľad alebo niečo podobného. Ide celkovo len o môj názor, ktorý ako dlhoročný fanúšik u týchto youtuberov mám. A potom ešte ďalšie veci. Po tomto videu by malo v sobotu vyjsť ďalšie video, pretože na leto chcem mať nariadený nejaký režim toho, aby si algoritmus dokázal zvyknúť na to, že budem vydávať skôr tie dlhšie videá, keďže ma shorty omrzeli, ale to neznamená, že tie shorty budú nejako obmedzené. Budete dostávať skôr menej informácií. A áno, táto posledná časť tohoto videa je taká už odflaknutá, lebo ja už fakt chcem doeditovať tú časť s LPS ľudskou. Je to veľmi ťažké a dúfam, že to pochopíte. Taktiež ešte sa chcem ospravedlniť za kvalitu mikrofónu, ktorá sa počas tohoto videa stále mení. Absolútne netuším, čím to mohlo byť. Možno je to tým, že to nahrávam na iných miestach, aby sa mi proste menilo prostredie. A to bude asi všetko. Ak ste to dopozerali sem, bola by som rada za like, odber, zdieľanie a ak chcete, môžete napísať napríklad palec hore do komentára, ak ste sa dostali sem. To bude všetko a ja dúfam, že budete mať pekný zvyšok dňa.